V množine reálnych čísel chceme vyriešiť túto rovnicu s neznámou v menovateli. X minus 1 lomeno x minus 2 plus x minus 2 lomeno x minus 1 sa rovná 5 polovíc. Keď sa pozrieme na naše menovatele, nemôžeme ich upraviť do tvaru súčinu vynímaním pred zátvorku ani vzorcami, takže ideme rovno na určenie podmienok riešiteľnosti. Menovateľ sa nesmie rovnať 0. Čiže zapíšeme si podmienku x minus 2 sa nesmie rovnať 0, z toho x sa nesmie rovnať 2. X minus 1 sa nesmie rovnať 0, z toho x sa nesmie rovnať 1. Definičný obor teda môžeme zapísať ako všetky reálne čísla okrem týchto dvoch hodnôt 1 a 2. Ak by sme za x dosadili číslo 1 v menovateli, tu by sme dostali 0 v menovateli a to nemôže byť, pretože v menovateli 0 byť nemôže. Ak by sme dosadili za x tu na 2, dostali by sme tiež v menovateli 0 a 0 byť v menovateli nemôže. Takže za x môžeme dosadiť ľubovoľné reálne číslo okrem jednotky a dvojky a vtedy aj tento zlomok budú mať zmysel. Ideme teraz odstrániť tieto naše zlomky, odstrániť menovatele. Takže vynásobíme obidve strany rovnice najmenším spoločným násobkom zo všetkých tých menovateľov, ktoré tu máme. A to bude súčin všetkých našich menovateľov, čiže 2 krát x minus 2 krát x minus 1. Ak vynásobíme prvý zlomok najmenším spoločným násobkom, x minus 2 sa nám vykráti, takže nám zostane 2 krát x minus 1 krát x minus 1 plus druhý zlomok, ak vynásobíme najmenším spoločným násobkom, x minus 1 sa nám vykráti, čiže nám zostane 2 krát x minus 2 krát x minus 2. Rovná sa, na pravej strane, ak vynásobíme 5 polovíc s týmto najmenším spoločným násobkom, dvojky sa nám vykrátia, čiže nám zostane 5 krát x minus 2 krát x minus 1. Ideme si teraz upraviť ľavú a pravú stranu tejto našej rovnice. Takže opíšeme 2 krát a x minus 1 krát x minus 1 môžeme buď roznásobiť každý s každým, alebo môžeme použiť vzorec, pretože x minus 1 krát x minus 1 vieme zapísať ako x minus 1 to celé na druhu. Čiže to bude x na druhu minus 2 krát x plus 1. Plus 2 krát opíšeme, x minus 2 krát x minus 2 roznásobíme každý s každým, alebo tiež môžeme použiť vzorec x minus 2 krát x minus 2 bude x minus 2 to celé na druhu. Čiže po umocnení alebo po roznásobení dostaneme x na druhu minus 4x plus 4. Rovná sa 5 krát a na pravej strane musíme roznásobiť zátvorky, takže ideme x krát x bude x na druhu. X krát minus 1 zapíšeme ako minus x, minus 2 krát x a minus 2 krát minus 1 je plus 2. Roznásobíme a zjednodušíme ľavú a pravú stranu. Takže 2 krát x na druhu zapíšeme ako 2x na druhu. 2 krát minus 2x zapíšeme minus 4x a 2 krát 1 bude 2. Plus 2 krát x na druhu minus 8 krát x plus 8 sa rovná, na pravej strane tiež roznásobíme, 5 krát x na druhu je 5x na druhu, 5 krát minus x je minus 5x, 5 krát minus 2x je minus 10x a 5 krát 2 je 10. Zjednodušíme výraz na ľavej strane, na pravej strane. 2x na druhu plus 2x na druhu je 4x na druhu. Minus 4x minus 8x bude minus 12x a 2 plus 8 je 10. 5x na druhu opíšeme. Minus 5x minus 10x bude minus 15x plus 10 opíšeme. Dáme všetko na jednu stranu. Ja som odčítala od obidvoch strán rovnice 4x na druhu, pripočítala som plus 12x a odčítala 10. 5x na druhu minus 4x na druhu bude x na druhu. Minus 15x plus 12x bude minus 3x a 10 minus 10 bude 0. Takže sme dostali kvadratickú rovnicu. A táto kvadratická rovnica je neúplná,
obsahuje kvadratický a lineárny člen, čiže môžeme ju riešiť úpravou do tvaru súčinu, a to tak, že vyjmeme x pred zátvorku. Čiže na tej pravej strane nám zostane x krát x minus 3. A riešime rovnicu v súčinovom tvare, takže prvý činiteľ x sa rovná 0, druhý činiteľ x minus 3 sa bude rovnať 0 vtedy, keď sa x dosadíme trojku. Overíme si, či tieto naše čísla patria do definičného oboru, či spĺňajú podmienky riešiteľnosti. 0 a 3 je rôzne od jednotky aj dvojky, to znamená, že obidve čísla patria do množiny koreňov. Druhý príklad. Máme x minus 2 lomeno x minus 3 plus 15 lomeno x na druhu minus 3x sa rovná 6 lomeno x minus 3 minus 3 polovice. V tomto prípade, keď sa na to pozrieme, tak tento druhý menovateľ x na druhu minus 3x si vieme upraviť do tváru súčinu. A to tak, že vieme x vyňať pred zátvorku. Ak to spravíme, tak sa nám ľahšie bude určovať najmenší spoločný násobok a aj celý ten výpočet bude jednoduchší. Keď sa teraz pozrieme na tieto naše menovatele, tak vidíme, že sa nám v troch opakuje výraz x minus 3. Takže určiť najmenší spoločný násobok nebude až také ťažké. Ideme teraz určiť podmienky riešiteľnosti. X minus 3 sa nesmie rovnať 0, čiže x sa nesmie rovnať 3. X sa nesmie rovnať 0. Definičný obor teda budú všetky reálne čísla okrem 0 a 3. Čiže za x môžeme dosadiť akékoľvek reálne číslo okrem 0 a 3 a všetky tieto výrazy budú mať zmysel. Najmenší spoločný násobok týchto čísel, týchto menovateľov, týchto výrazov bude teda 2 krát x minus 3 krát x. Ak vynásobíme prvý zlomok najmenším spoločným násobkom, x minus 3 sa nám vykráti, čiže nám zostane 2x krát x minus 2. Vynásobíme tento zlomok najmenším spoločným násobkom, vykráti sa nám x krát x minus 3 a zostane nám 2 krát 15. Rovná sa, na pravej strane vynásobíme tento zlomok najmenším spoločným násobkom, a teda x minus 3 sa nám vykráti, zostane nám 2 krát x krát 6. Mínus 3 polovice vynásobíme týmto najmenším spoločným násobkom, a teda dvojky sa nám vykrátia, zostane nám 3 krát x minus 3. Zjednodušíme si výraz na ľavej aj na pravej strane. Takže vynásobíme 2x krát x bude 2x na druhu. 2x krát minus 2 bude minus 4x. Plus 2 krát 15 je 30. 2 krát x krát 6 môžeme zapísať ako 12x. Minus 3 krát x zapíšeme ako minus 3 krát x na druhu. Minus 3 krát x krát minus 3 bude plus 9x. Všetko si dáme na jednu stranu. Pripočítame 2x na druhu plus 3x na druhu bude 5x na druhu. Minus 4x minus 12x minus 9x bude minus 25x a plus 30 opíšeme sa rovná 0. Je to kvadratická rovnica, ktorá obsahuje všetky tri členy, ale okrem toho vidíme, že koeficienty sú všetky deliteľné 5. Takže môžeme vydeliť obidve strany rovnice 5. Dostaneme x na druhu minus 5x plus 6 sa rovná 0. A keďže máme pekné čísla 6 a minus 5, tak si vieme rozpísať tento kvadratický trojčlen do tváru súčinu. Súčinom chceme získať číslo 6, súčtom dvoch čísel chceme získať číslo minus 5. Minus 3 krát minus 2 bude plus 6. Minus 3 minus 2 bude minus 5. A teraz riešime rovnicu v súčinovom tvare. Prvý činiteľ sa rovná 0, ak x sa rovná 3. Druhý činiteľ sa rovná 0, ak x sa rovná 2. Overíme, či všetky tieto čísla patria do definičného oboru a vidíme, že trojka nemôže patriť do riešenia, čiže to znamená, že množina koreňov bude obsahovať len číslo 2.